čaute. Máme tu unboxing od Vejny Galaxy. Nie. Skúste tipnúť do komentárov. Máme tu pekný balík. Vejny Galaxy. Čo tiebe? Však chceme, to sa ani vidno. Ideme to otvoriť. Koňu. Oh Sme my zladili god. outfit. Ja už viem, čo som objednal. Ja, no. Dobíte to. Dobí. Ty kokot. Omega 3. Vyzerá to naloženie. Jak ja ho nedobčím. Keratin Gummies bude mať svalstvo veľké. A máme tu ešte Keratin Gummies, druhýkrát. Dobíte to. Dohráte to. Udám. A potom tu máme elektrolyty. Takže A ešte niečo. je tu, počkaj, to sa ne, toto je upozornenie. Produkt obsahuje glerol, ocelátor, ktorý je zimný prášok, produkt zle rozpustný. Však ja to zašejkujem. A daj. Oh yeah. Oh, Milky Bueno. Fúha. Si dám. Milky Bueno. Chápeš to? Milky Bueno. Kladník, kedy bude Bueno? Čo bueno? Kedy bude Bueno? Čo bueno? Však kedy bude? Čak už je. No tak ale vzorky iba. Není kámo. Janko Probek. Chcem Bueno, prosím. Ahoj. A dám si Keratin Gummies. To vyzerá dobre. Dáme testing? No, opravíte. Kokain. Si si byli, no. A pekne to vonia. Ty kokot. Oh. Dobre. Želčokriky. Dobre to je. A čo to je za príchuť? Blueberry flavor. A niečo mi to riadne pripomína. Nejaké cukriky. O Vieš, čo mi to tohto. pripomína? To je Warheady. To Warhead. Jaj, To je tie. Magic Club. Magic Jo, ja sa teším. A tu je, svaly veľké bude mať. Čau! Hello. A na budúcom videu dáme ochutnávku Buena. Čau!